Ahojte kamaráti, vítajte v nových Zolidays. Podarilo sa mi zastihnúť Klaudiu Medlovú, ktorá má už skoro ročné bábo, tak ju vyspovedám, že aký je život s dieťatkom. Poďme na to! Ako Klaudi, ako sa máš? Super, výborne. Kde sme? Sme v Absolut Parku. Včera došiel Zolko, my sme tu už týždeň, aj s malou. Lepšie to ani nemohlo výjsť. Počasíčko máme takéto každý boží deň. Ja som rada, že som na snehu. No a to mi povedz, aké to je, lebo ty máš vlastne 11-mesačnú dceru teraz. Ako sa ti zmenil život, odkedy sa ti narodilo dieťa? No to strašne rýchlo ubehlo, vlastne tých 11 mesiacov. Ani neviem ako. A určite sa ten život zmenil, hlavne na začiatku. Aj ja som sa zmenila, nie len s príchodom mojej dcery som sa narodila aj ja. Aha, nie, tak sa to hovorí, ale naozaj som sa cítila na začiatku, že som bola hrozne aj... No ako najkrajšie obdobie to bolo v mojom živote, aj stále je, ale teraz už tie emócie, ako celé už to tak dopadlo, ale na začiatku ja to neviem ani vysvetliť. No krásne to bolo celé. A čo, ideme iba taký cruising, prvú jazdu? I'm a whole vibe, I'm a mood. They see I ate it up like food. She came, she ate, and she ain't leave no crumbs up on the plate. Pre tých, ktorí vlastne Klaudiu nepoznáte, tak ona je čerstvá maminka a 11-mesačnej Vanesky. A to Nevadí, aj Vaneska by bolo pekné. Predtým sa niekoľkokrát zúčastnila olympijských hier a ako prvá žena na svete spravila trik s názvom Backside alebo Rodeo. Ako sa ti zmenil život, odkedy máš dieťa, čo sa jazdenia týka? Tak už si jazdím len takú pohodičku a v podstate som 2 roky nejazdila, čiže toto je môj druhý trip. A super, akože musím povedať, že škoda, že som si takú pauzičku nedala počas kariéry, lebo keď som tu prišla pred mesiacom, tak mi prišlo, že aj čo sa týka techniky, tak je to lepšie. Aj jazdenia? No, jazdenia, normálne som sa cítila perfektne a hlavne ma neboleli tak tie kolena. Ja už som ich mala strašne presílené tým, že som každý boží deň jazdila. Čiže ja už som to nedávala, že mne sa tam už vytvoril zápal a už to proste išlo. No. Áno, vlastne tá kariéra toho snowboardistu je hodne nabitá, že stále si cestovala, mala si nejaké preteky, zbierala si body na tú olympiádu. Celý rok si v podstate na svahu a vyhľadávaš ten sneh a tie tréningové podmienky. Jasne. Čiže bolo to náročné, hej. Potom asi taký máj, jún sme boli doma a potom sme už išli buď na Zéland alebo do Austrálie, čiže taký kolotoč a furt to isté dookola. Ale tak bolo to super, ale 15 rokov mi stačilo. Aké sú teraz tvoje rána, že máš dieťa, že keď ideš jazdiť, tak aké to je ráno? No, opíš nám to troška. Toto je tiež ináč sranda, lebo... Ale tak ja už to jazdenie neberiem tak, ako som brala predtým, hej, že tak profesionálne, proste už ja si to užívam, idem keď chcem, vieš, nie, že musím, keď je pekné počasie a neponáhlam sa ráno, že by som išla na prvú alebo čo. Môžeš zapnúť. Hlavne nespím veľa v noci, lebo malá je strašne veľakrát je hore. Asi 10-krát v noci som hore, čiže ja málo spím. Čiže som aj taká unavená, ale už som si asi za tie mesiace tak na to zvykla a viem, že to je iba obdobie, že to prejde. Hej. A tak Erik, vieš, veľa pomôže, urobí raňajky, nejak sa postriedame, že ja zatiaľ tou malú, no takú pohodičku máme, proste nikde sa neponáhľame. Hej. Čiže že máte dobrý tým doma vlastne. Hej, super. Pozdravujeme Erika. Dúfam, že stihneme aj s ním natočiť Ender do tohto videa. Lips so glossy, feeling real bossy. Standing on business, take 'em out, kamikaze. Face so snatched, it could reach the high heavens. I got no match, slaying 24/7. What you think this is deep in my glow up era? My relation so uncongealing like aloe vera. Wow, to je mega mamina. Ďalšia jazda, ďalšia otázka. Ako to vlastne teraz zvládate, že ty si bola zvyknutá strašne veľa cestovať
A teraz máš to bábo, partnera, ktorý ťa mega podporuje, že cestujete spolu. Aké to je teraz? Bola som zvyknutá veľmi veľa cestovať, až som z toho bola taká vyhorená, mne už sa nikde nechcelo. Vieš, že ja už som bola ráda, keď som prišla domov, však som bola v kuse preč a som potrebovala aj ten oddych, čiže mne dobre padlo tie 2 roky byť doma, ani mi to vôbec nechýbalo, ani doteraz nie som taká, že by som sa niekde ešte hrnula. A toto je také, že je to kúsok zo Slovenska, hej, z Mikuláša to máme 6 hodín, z Bratislavy to máš 3-4 hoďky, čiže to je easy peasy a ona má ešte tie 2 spánky, čiže polovicu cesty nám prespí 3/4 a hodinku sa nejak vyhráme v aute. Tak najďalej sme boli v tom Portugalsku na mesiac. Aha. Ale neviem, tak ja to cestovanie tak berem, že čo by sme nezvládli akože s jedným dieťaťom, neviem, že v pohode je to. Dá sa to zvládnuť. Toto ma práve zaujímalo, lebo mi príde, že veľa mladých ľudí, keď má dieťa, tak sa bojí, že stratí tú takú voľnosť, že zrazu tam je to dieťa a nemôžu cestovať, musia sedieť doma do neviem koľkého roku. A vy ste takým skvelým prípadom, že aj ten šport sa dá robiť, aj cestovať sa stále dá v nejakom množstve. Tak ako toto vnímaš? A tak musíš asi mať presne aj tú podporu v tom partnerovi, aj že sa tie pucle proste zapadnú do seba. Áno, to je pekne povedané. Že akože dá sa to, a jasné, že nie je to vždy ľahké, ako to pravím, že pohodička, neviem čo. Samozrejme, musíš viac plánovať, hej, s tým dieťaťom trošičku, že musíš myslieť na to, ale tak všetko sa dá dokúpiť, keď niečo, hej, zabudneš. Hej. Neviem, že to cestovanie ja tak berem, že dá sa to zvládnuť, lebo som si prešla asi kadečím aj pri tom cestovaní, vieš, koľkokrát zmeškané lety, sama, s boardbagom, zamotaná, na letisku som spala veľakrát, vieš, takže toto, neviem, taká pohoda. Keď máš toho, keď ste dvaja na to, tak je to úplná pohoda. A však Júka, tá moja kamoška z Japonska, a ona z Japonska s malou cestuje hocikedy. Vieš, letí hore, dole, akože to obdivujem, vieš, že takto sama ide. Však ja som Erikovi vravela, však aj sama poletím aj do toho Portugalska, ty prídeš neskôr, a však zvládla by som, jasné, ale je to jednoduchšie, keď ste dvaja na to. Be trending the way I stay addressing all of my haters with no words, got them stressing. Keep them on their toes, bite their nails, never resting. No rest for the wicked, but I'm blessed with all my blessings. See beyond the literal, top-notch visual. When you see me shine, my light is not dimmable. Daily rise above, transcendent in my spiritual. How you wanna go and hate on something this original? I'm a whole vibe, I'm a mood. Klaudia sa utrhla z reťaze. Naplieskala tam riadne triky. Zdravím všetkých sledovateľov z Holidays a verím, že sa vám aj tento vlog bude páčiť a vidíme sa na budúce. Ja sa vždy teším, keď sedím doma a nejaký ten vlog vyjde, že si ho môžem pozrieť. Čiže... Ale na seba sa veľmi nerada pozerám, čiže neviem, či ja si tento zrovna pozriem, ale vy si ho určite pozrite. Tuto epizódu preskočíte. Yes, ďakujem. Mega. Ďakujem za šrep. Ja ďakujem. Bomba. Skús ovoňaj. Ahoj. Ahoj.